Diskusia s umelcami je v projekte Medzi nami zaraďovaná pravidelne a dnes predstavíme jedného z nich. Je to výtvarník Štefan My, ktorý je hosťom tejto relácie. Dobrý deň. Dobrý deň. A ste tu aj preto, pretože práve tento mesiac celý je výstava vo Vlastivednom múzeu inštalovaná práve vaše diela. Volá sa Na krídlach zdania. Prečo takýto názov? Všetky tie práce nesú v sebe častokrát hlbší význam, ako sa zdá na prvý pohľad. A potom je tam časť prác, ktoré vytvárajú zdania úplne iného materiálu, ako sú, z ktorého sú vyhotovené. Čiže vy vlastne tak na oko klamete tých svojich divákov, ktorí sa na to pozerajú, že? No, ani nie klamem, ale možno je to taký návod alebo spôsob, ako priviesť aj k zamysleniu sa nad skutočnými hodnotami alebo ako sa skutočne veci majú. Na tomto letáku je napísané, že na krídlach zdania sú obrazy, digitálna grafika a 3D objekty, reliefové obrazy a podobne. Je tu veľké množstvo tých prác. Čo vás možno že najviac teší, že ste mohli vystaviť? Pretože vy ste spomínali, že to je úplne prvá vaša výstava. Ja vlastne ani neviem, ktoré z nich. Ja som všetkým prácam rád, pretože priznám sa, pri tejto výstave aj ja som prvýkrát videl pohromade všetky tieto práce alebo diela, pretože časť z nich sú darčeky. Tak som musel pýtať naspäť, aby ich požičali. Čo by som viac tomu mohol povedať? Odrazím sa aj od tejto fotografie, kde je jedno moto, epitaf. Riadite sa ním? Myslím, že práve tá tvorba alebo výsledok toho, že sa tým riadím, a to žiť dneškom. Všetky tie práce sú moje súkromné, nie sú určené na predaj, nikde na súťaž, jednoducho tak, ako cítim a v tej práci. To je to otvorené srdce, ktoré mám. Tak pripomeňme, čo sa tu vlastne píše, koho je to myšlienka? No, tá myšlienka znie, včera nie je pravda, zajtra byť nemusí. Žiť dnes a užívaj si to s otvoreným srdcom. A tak sa snažím žiť, tvoriť, fungovať a dúfam, že tým nakazíme niekoho iného. Čiže to je myšlienka vášho brata? To je môjho brata, ktorý zomrel na rakovinu v 60. rokoch. Je to taký odkaz, ktorým možno vy chcete niečo aj tým ľuďom povedať? Zabudnúť, čo bolo, nedržať sa len tým, čo bolo. Žiť dneškom. Jednoducho dnes, čo najlepšie viem, nenechávať to na nejakú ďalšiu. To naozaj to ďalšie byť nemusí. Veľmi pekná myšlienka, viem, ako to myslíte, ale keď sa spýtam konkrétne dnes, čo ste robili? Ako ste sa ráno zobudili? Klasika, zobudím sa, kedy sa cítim, že som vyspatý. Upozorňujem, to ráno môže byť kľudne 23 hodín, to môže byť 04, to môže byť aj 17:20. Ja fungujem trošku v inakšom časovej dimenzii. Ja fungujem deň, mesiac, alebo deň, týždeň, mesiac, rok. Takže odpočívam, kedy sa cítim unavený. Je pravda, keď stanem, tak si dám sprchu, postavím si na kávu. No a potom vlastne spočítam, čo ma to všetko napadlo. Nerobím čo ma baví, čo sa mi chce. A striedam obdobie tvorby a ja som to nazval tzv. Záchvaty údržby. Musíte sa najesť, vyspať, nakúpiť, oprať, ale ísť aj na prechádzku. Potriediť si svoje, no jednoducho také iné povinnosti, ktoré... Preto sa pýtam na to, že ako vyzerá taký bežný deň umelca,
ktorý sa zobudí a povie si, či musím niečo, alebo nemusím. Vo vašom prípade je to každopádne, že nemusím a riadite sa asi tým, čo vás momentálne v tej chvíli napadne a čo ste naozaj prekvapili. Skutočne spontánne, čo ma napadne. A tak ako môj najstarší brat hovorí, ak je v hlavnici tma, jediné okno, ktoré svíti, určite tvoje. Takže pre mňa, ja jednoducho žijem trošku inakším rytmom, ktorý vyhovuje mne, ale žijem ako naozaj dneškom. Takže idem spať, až keď mám dorobené. Dobre, na čom momentálne teda pracujete? Ja viem, že teraz vaše práce sú vystavené na tej výstave, takže asi gro to, tých prác je tam, ale čo je to teda to, čo by ste ešte chceli ukázať svetu? No, určite je to digitálna grafika, lebo podarilo sa mi dostať do tej výstavy. Je tam neuveriteľne totiž veľa vecí. Len 140 grafík. Ale ja ich mám v svojom počítači spracovaných ešte viac ako 400. Jednoducho sa nedá. Ja som chcel osloviť práve tú mládež, aby si mali možnosť vybrať. Takže sú tam jak akrylové plátna, aj iný materiál, reliefné obrázky, sochy sú tam, sošky a iné užitkové predmety. No a táto počítačová grafika. Inšpirujete sa aj samotným mestom? Áno. Veľmi rád, nie, že podpichujem ľudí, keď sa chcú pozerať, dokážu sa pozerať. A ja Hlohovec považujem za neuveriteľne fotogenické mesto. A nemusí to byť stále len kostolná veža totiž. Je tu na neskutočne veľa drobností, kútov, jednoducho to, čo vidím, čo ma zaujíma, mám nafotené a naozaj s tým pracujem. Ja som schopný si naozaj nafotiť aj mláku na asfalte, ak nechá stopu. Ako zaujímavý podnet, netreba chodiť príliš ďaleko. Nakoniec tam mám grafiky, myslím, že celku podarené, z mojho balkóna, ktoré mám. Dokonca aj jeden reliefný obraz, doplnený emblemom, alebo erbom Lovca, sa to nazýva na meste svätého Michala. Stačí naozaj asi len nájsť si aj čas, nie len chcieť, ale nájsť si čas. Šepká sa o vás, že máte niečo so sušienkovými dielami a tu na stole máme jeden z tých obrázkov, ktoré to potvrdzujú, takže keby ste mohli o ňom niečo povedať? No, to je práve to čaro nechceného. Voľne pri prechádzkach, keď ma niečo zaujme, tak si nafotím, pozriem. Ja som netušil, že pán Sušienka existuje a že je z Hlohovca, že žije v Hlohovci. Ja som to považoval za úžasný námet na svoju prácu a mám ich tu na viacej. Dokonca všade sa hrdím tým, že u neho som našiel tú inšpiráciu, ja to priznávam, lebo nielen grafiku, ale ja mám aj plátna. Hoci pôvodne tie plátna sú tri pod sebou, sa nazýva súrodenci. Pochádzam z piatich detí a sú tam ďalšie dva obrazy, ktoré vyjadrujú, keď sme my traja starší bratia spolu vyrastali v jednom prostredí a v tom istom meste, ale v inom prostredí, mladšia sestra a brat. A to sú tieto artefakty použité od pána Sušenku, spravené v akryle. Akým spôsobom ste ich tvorili? Ako je to urobené? No, akou technikou? Toto by som povedal, napríklad táto práca, myslím, že je to digitálna koláž. Koláž fotografie, dokonca to sú dve fotografie, aj to pozadie je predsa. Na prostej väčšine využívam, myslím, že stránky, ktoré ponúkajú zaujímavé, pomerne kvalitné obrázky ako pozadia, ktoré nie sú chránené autorsky. Existujú také stránky, plus svoje fotky a doplňam to vlastnou grafikou v grafickom programe. Upozorňujem, ktorý má už 20 rokov po skončení
aktualizácii, ale zas má to ukázať tie mladé generácie. Sú dneska nové programy, nech začnú, ale ja už nebudem zase začínať. Ja niekto ukážem, sa čo z toho sa dá spraviť. Toho zaužívaného a je zvyknutý na niektoré techniky? Ja zase hovorím, že aj zo starou lopatou sa dokáže spraviť rovnako hlboká jama. Asi tak nejak, ako... Ale dajú sa robiť takéto aj s tými kvázi starými programami. A vy využívate vlastne aj materiály, ktoré už sú vlastne po dátume spotreby, ako by som povedala, že už nebudú nikomu slúžiť a vy ich ešte spracujete do svojich prác. Dokonca... Aké materiály? Dokonca z dnes, to je naozaj taká kuriozita, o pol tretej po obede som robil tvorivé dielne pre deti základnej umeleckej školy. A mal som, alebo som im ukazoval a učil, ako sa vytvára, z čoho sa, a aký je celý postup tvorby základnej modelovacej hmoty na báze papieru, lepidla a škrobu. A ja som, ako ukážku som im totiž donesol, z chladničky som si zobral tú starú, ktorú som tam mal ako zvyšok, kde som ako náhradu použil za ten škrob puding, ktorý má už asi 3 roky prešiel lehotu. Takže ja neviem, bol tam kakaový, malinový a karamelový, tak som musel povedať, aby to nejedli, lebo to voňalo. Jednoducho, o tom je asi, že veci, ktoré iní považovali za vyhodenie, tak ja ich viem Takže použiť. Potrebujete materiál, ktorý vám snažím sa, príde ako, pod ruku. Nie vždy, ale mám niekedy takéto vnútorné a mám z toho dobrý pocit, keď to môžem inak. Ono aj v tom letáku využiť. Na výstave používate akryl na kartóne. Áno. Tiež je to v podstate taký odpadový materiál, keď by sme mohli povedať. No, tak poviem. Viete, ten akryl na kartóne, to je výtvarnický kartón, ktorý nie je určený na takéto niečo. Oni bývajú z pravidla, bude ako nosiť pre nejaké iné obrázky. A ja to použijem ako základnú pracovnú plochu totiž. A ja to buď lepím na to, alebo to na to jedno rýdlami, respektíve rezačmi, robím do nej rýhy, alebo si vyrezávam tvary, ako vrstvenú mozaiku. Áno, ale mám tam aj niektoré sochy, kde je kartón obalový, tento hnedý. Ako základné kostra, na ktorú je potom modelovacia hmota alebo ostatné techniky. Z vašej vernisáže sme robili aj príspevok do spravodajstva, kde teda diváci, návštevníci múzea sa mohli stretnúť nielen s vašimi prácami, ale aj s tým, že ste osobne mohli odkomentovať to, čo na tých prácach vidia. Vy naozaj rozprávate o svojich prácach priamo pred nimi a deťom a tak ďalej. Ako to je možné, že tak dobre viete komunikovať? Máte na to danosť alebo vzdelanie? Neviem, či danosť, ale 17 rokov som učil ako učiteľ na strednej škole odborné predmety. A to myslím, že dá dostatočnú prax sa vyjadrovať v ucelených myšlienkach. Nehovoria o tom, že som hovoril o svojich dielách, takže oni to nie sú len diela, ale každé to dielo má vlastne svoj príbeh. Otázne je, či chcem hovoriť o obraze alebo o príbehu, ktorý sa k tomu obrazu viaže v závislosti od toho, aké je obec a keď sú tam deti, tak je jasné, že o tom príbehu nemôžete toľko povedať ako o technike, ako som to robil. Tak nerobí mi to problém a o každom tom diele som premýšľal, keď som robil, ja mám aj čas a tým popremýšľať, aby to malo nejaký zmysel. Je to možno dobré, že umelcové myšlienky sú potom, tak povediac, tomu divákovi alebo tomu, kto sa príde pozrieť na vaše práce, vie ich pochopiť. Tak to myslím, že nevidíme do vašej hlavy ani do vášho srdca, ale prostredníctvom tých vašich diel si možno niečo predstavíme vlastné. Ale prostredníctvom tej komentovanej prehliadky vieme pochopiť, čo sa dialo vtedy vo vašej hlave alebo vo vašom srdci.
Ja by som to trošku snáď upresnil. Ak sa mi podarí pri tej komentovanej prehliadke z tej prvej časti, to znamená zo začiatku tej výstavy, ich uviesť do tej, tým správnym komentárom, ich priviesť, tak oni už ďalšiu výstavu sú schopní sami vnímať, pochopiť. A mám naozaj obavy, aj preto tam chodievam pomerne často a som pripravený na to spraviť komentovanú prehliadku. Bez toho komentáru veľkú časť celkového požitku stratia, alebo sa im vôbec nedostane, pretože častokrát vôbec nie sú schopní pochopiť. Chodíte tam len tak náhodne, alebo sú dané nejaké hodiny, kedy vás tam môžu ľudia stretnúť a teda môžu sa aj popýtať na niektoré diela? Školy dostali, alebo pre školy je vyhradené pondelok do 13.00. Tam v podstate len očakávam, kto príde, kto sa nahlási, aby sa vzájomne nekrížili niektoré skupiny. Áno, ak mi dajú dopredu vedieť, ja nemám problém spraviť aj menšie skupinke. Dokonca sú teraz objednané, myslím, že na stredu Únia dôchodcov. Veľmi rád a myslím, že sami zistili, je potrebné totiž tí, ktorí boli aj na vernisáži, myslím, že pochopili, to je tak rozsiahla výstava, že si vyložene vyžaduje. To som netušil, že je až tak zložitá, ale vyžaduje taký ten, aspoň ten úvodný komentár. Kto vám dal túto možnosť? To si neodpustím povedať. Riaditeľ múzea, pán Urmínsky, a to budem stále tvrdiť, neuveriteľne ústretový, ale aj ten prejav dôvery, ktorý som u neho jednoducho od neho získal, je neuveriteľný. V dnešnej dobe absolútne neuveriteľný. Aj s jeho kolegami vo výstavnej sieni. Pani Ardonová, ale aj pán Kamenčík. Ja jednoducho, nedokážem ich nespomenúť, tak vám poviem, lebo to je v dnešnej dobe a tak, jak mám skúsenosť, ujedineli sme prípad. Takže touto cestou ďakujem im naozaj a myslím, že tá výstava Adam sa mi nesklamal. Čiže tak toto je vaša vďaka. Určite vás podporili nielen v tom, že vaše diela vystavili, ale určite vás to posunie trošičku ďalej, aby ste ďalšiu výstavu mohli nejakú uskutočniť. No, to budem musieť prehodnotiť práve v sebe, lebo priznám sa, ja som vôbec v týchto kategóriách nikdy neuvažoval, že budem vystavovať a že sa z toho vlastného pokoj, čo by dôchodca, že by som sa akože usiloval z toho dostať, utekať. Ale ja to beriem ako výzvu, pretože naozaj všetky tie diela, ktoré sú každým svojím spôsobom určitá vždycky výzva. Každé má niečo v sebe, niečo, čo som predtým nerobil, ale sú tam také zvláštnosti, ako je tam taká malinká sovička, ktorá bola určená v podstate pre deti. Ale ja som ich spravil 70. A len tá jediná, ktorá je na výstave, mi zostala. Takže to boli také tie výzvy. Čiže vy podarujete svoje diela? Všetky. Všetky, ktoré... priznám sa, že... Viete... Niekde možno ste niekde počuli, že vždy som na tom rovnako ako Van Gogh, bo on prakticky nezarobil ani korunu, akože, alebo nepredal žiadny obraz, tak teda povedzme. A ja hovorím, ja som na tom ešte lepšie, ja mám minus 3,60. Ja som predal také zvláštnej dôchodca, výzve, viete. Zvláštnej výzve na internete aukciu svojich prác pre dievčatko postihnuté rakovinou. Takže ja som tam dal jeden môj obraz. Bol to obraz morského koníka s technikou krakelovania. A výťažok z toho je pre mňa minus 3,60 poštovné. Takže ja som ešte na tom lepšie prepýtam ako Van Gogh, lebo to nie je o tom. Všetka tá tvorba, to nie je o peniazoch a myslím, že aj všetci obdarovaní chápali, že to nie je
To je môj vzťah k ním, ako sa dá nazerať. Keď už ste načrtli túto tému, vlastne ani nie o tých dielach, ale o tom, že asi teda máte dobré srdce, tak povedzme si, spomeňme si na vaše detstvo a na to, ako sa to všetko vyvíjalo. Ja mám v rukách Nitra a lokalita Nitra. To je vaše miesto narodenia, ale nezostali ste tam. Ako sa teda vyvíjal váš život? Pretože tá Nitra je teda naozaj tým prvým počiatkom. Čo sa dialo ďalej? Keď v tomto je to zase zložité. Ja som vyrastal v podstate v tej dobe najzatracovanejšej časti mesta, to je na Čermáne. Tí, ktorí sú Nitrančania, vie, čo to znamená. Keď sme sa presťahovali do mesta, nás nechceli zobrať všetkých do jednej školy. Ja neviem, či z bezpečnostných, alebo akých dôvodov. Ale rozdiel je nás, myslím, že na tri školy je rozdielne. A nakoniec zistil, že je to nezmysel, ale to je holý fakt. No ja som potom 15 odišiel a od tej doby, to znamená od nejakého roku 70, som ja vlastne vnitre len na návšteve. Takže chodil na návštevu stále, ale žijem mimo jednoducho. Ja som bol formovaný Tatrami, potom nejakú dobu Šumavou, potom nakoniec si môžem povedať Stredozemným morom, ale ako, ja to beriem stále. Rodné mesto, mám tam rodinu, mám k nej vzťah. Nemusím tam žiť, aby som k nej necítil, k tomu mestu. No a k tomuto Hlohovci zas... Čo vás sem zavialo, no, do Hlohovca, povedzte? No jednoducho, zhruba 13 rokov som žil, robil v Čechách, ale manželka bola z vedľajšieho dvora, z Nitry, a preto sa, ako som neočakával, že tam budem celý život a mám dve deti a tam som mal Slováci, jak prebytujem repa, a deti po česky a česky sa, no to je, ako, ja neviem, či... Tak som sa dostal sem a na najbližšie miesto, kde som bol, v Hlohovec. Koľko rokov ste tu? Od roku 87, takže 36 rokov a niečo. A získali ste k tomu mestu taký vzťah, že si poviete, že je to srdcovka? Ale áno, tak to je treba brať. Môžeme akokoľvek namietať, nakoniec aj keď pri tých mojich prácach upozorňujem, že ich robím sám pre seba, tak a ja sám seba neklamem. Takže áno, je to už až na tie ľudí, sa hovorí, ale úžasné, ako, nelámem nad nimi palicu, ale ako všade je chleba o dvoch kvôlkach, asi tak nejak povedané. Ale mám srdcový vzťah Hlohovcu, tu sa cítim doma. Preto som sa pýtala aj na tú Nitru a teda na to vaše detstvo. Čo vás inšpirovalo k tomu, aby ste umelecky cítili? Bol to niekto v rodine? Niekto sa zaoberal? Nikto nebol. Ale pravdepodobne ja som už s týmto akože podvedomom nejak stále inklinoval, ale vždycky bola iná voľba. Viete, to som aj v rámci učiteľovania hovoril mojim študentom, že Slovák má úžasnú vlastnosť. Keď má na výber dve možnosti, z pravidla si vyberie tú nesprávnu. Neviem, čím to je, ale v škole majú šancu znovu zopakovať, áno, ten pokus, ale v živote nie. A ja som taký naozaj asi týmto takým dôkazom. Bo áno, mne keby niekto v 15 rokov povedal, aby som bol výtvarník, budem výtvarník. Keby niekto povedal, že aby som bol baník, ja budem baník. My sme neboli vyhranení, ale v čomukoľvek. No jednoducho ma to zaujalo elektrika a cudzie svet. Nezaneveril som, nerobil som to potajme. Došiel správny čas, tak a som rád, že to môžem robiť. Stáva sa veľmi často, že priezvisko nejakým spôsobom navodí aj jasné, prácu, áno, že áno. Kovač sa naozaj stane kováčom. A vy ste Mik. Jednoducho, každý si hneď spomenie na lietadlo. Mali ste niekedy takú tendenciu, že budete
niekedy lietať, že budete pilotom? Nie, viete, toto je neuveriteľné tiež. Ja keď som chodil asi do 8. triedy, tak v rámci občianskej nauky nás zástupca riaditeľa sa pýtala, Štipko, čím by si ty chcel byť? Viete, nad zoborom Nitre je rádiomajak letecký. A ja som tak tedy ako, ak sa mi letecký výhybkár. A on mi dal takú pohlave. No a keď som sa v tých 90. rokoch stal letovodom stíhacieho letectva, tak som si hovoril, no teraz by som sa mal vrátiť do tej Nitry a tomu učiteľovi to vrátiť, lebo ja som sa prepituje obrazne stal týmto. A to mi prišlo po 40, po 50 rokoch, jednoducho takéto niečo. A takéto zvláštnosti sa mi dejú bežne, my sme si už o tom hovorili. Takže som býval napríklad na rôznych zostavách menných na konci a miesto MiG tam boli 3x X, lebo si nevedeli, či sa im nepokazilo niečo na softvéri s tým priezviskom. Takže áno, veľa, veľa zábavy som si. Už nakoniec, ako sme spomínali dobre, keď som bol na vojne, tak som tam bol kapitánom a tak aj na škole normálne. Dokonca nepreháňam, ja si to nearchivujem, ale ja som mal menovací dekret na maturitné komisiu, na maturitné skúšky kapitánik. Takže som si robil srandu, že a tam mi dáte aj hodnostné. Takže áno. Je to zaujímavé, vtipné a tak takže nejak, sa, ale... ste sa v skutočnosti stali kapitánom MIGom, aj keď nie z G, ale, ako, ale z K. Skutočne, takže ako, človek sa s tým musí naučiť žiť. Ale tak tieto úsmevné príhody, ktoré potom viete rozprávať ďalej, tak patria k životu, samozrejme. A keď vyplňate aj kolónky nejaké, že potrebujete nejaké tlačivo, tak aspoň sa zmestíte do tej kolónky, máte krátke priezvisko. Dobre, takže nikto vás neinšpiroval, uberali ste sa takoutou technickejšou stránkou. Čo nastalo potom? Uvažovali ste nad nejakým umeleckým vzdelaním? Máte umelecké vzdelanie alebo ste len amatér? Tak vám poviem, umelecké vzdelanie ako také nemám, ale som v rámci programu rekvalifikácie, pretože po 11 rokoch učiteľovania mi zrazu minister školstva oznámil, že musím odísť, lebo nemám vzdelanie. Tak som musel odísť. Tak som sa rekvalifikoval na grafik digitálnej tlače. Tak som sa za 2 roky vrátil ako kvalifikovaný a znovu som učil ďalej. Také zvláštne kocúrkovo. Takže som grafik, ale umelecké vzdelanie nemám žiadne. To neznamená, že o tom nič neviem. Existuje to, čo dávno, kým nebol internet, nebolo. A to je prístup k informáciám. Je mnoho vecí, ktoré si môžete dohľadať, doštudovať. Ja mám sériu monografií význačných umelcov v taliančine. Dneska nie je problém sa dostať k tomu a okrem iného úplne spontánne. Niekto chodí na ryby, niekto do kina a ja nemám problém ísť na výstavy. Jednoducho len tak sa pozrieť do galérie. Len tak, jednoducho. Bez nejakého dôvodu. Všimla som si vo vašich prácach spojenie s prírodou. Vyskytujú sa tam také, ja neviem, prvky, ktoré tam zrazu sa zjavia. Ja som si všimla napríklad, že tu nás sú aj pri tých sušenkových dielach nejaké rastliny. A často sa vyskytujú morské živočichy, často sú tam stromy, zvieratá. Je to ďalšia taká vaša stránka, že máte rád prírodu? Nie. Jednoznačne mám rád prírodu, ale... Tam je skôr otázka k tejto, ja som si vždy položil, že naozaj človek žije ako korytnačka 800 rokov. Ja nemôžem znovu teraz v mojom veku začať kresliť 1000x ruku, 800x nohu, potom aj 500x self, sám seba, autoportrét. Jednoducho, je mi ľúto, tak robím, čo ma baví, čo ma zaujíma, čo dokážem. Ale dúfam, že inšpirujem
tí mladí aspoň vedia, kde majú a kedy majú začať. Objavujú sa vo vašich prácach aj také prvky science fiction. Je to možno zase ďalšia vaša stránka, že to, nad čím rozmýšľate, je vlastne niečo nadprirodzené? Viete, ja som pri tom učiteľovaní stretol úžasných kolegov. Jeden z nich hovorí, že neberme ten život tak vážne, aj tak s ním nevyviazneme živý. Ten ďalší zase hovorí, že Števko, ak nie je najťažší, tak život je jeden z najťažších. Ako, vás nutí trošku zamyslieť, netreba veci niektoré brať vážne a úplne, naozaj úplne reálne. Ja tam mám predsa súsošie stretnutie Ikarov. Ak si to zoberieme dnes, že je to 4 roky staré a je tam dievčatko, ktoré drží v rukách dron a vtedy neboli tie drony až takto. Ale je tam reálna postava, Jetman, myslím, že tí, ktorí si vedia dohľadať, s deltaplánom, turbíny malinké, neviem, či modelárske, ale lieta, jednoducho taký novodobý Ikarus, ale je tam aj z mytológie Ikarus, ale som si dovolil, a prečo nakoniec nie, a to je Ježibaba s metlou, predsa z rozprávky, no a je tam lietajúci koberec, ako sa volal tam z tej rozprávky? Aladinov. Takže, a prečo nie? Myšlienka je dohromady, že jednoducho sa to nazýva, to boli Ikarovia svoje doby alebo v danej oblasti jednoducho. Áno, vo vašej práci sú série s tematikou Rímskej ríše, dokonca šachové figurky, niektoré Hviezdna brána, ktorú milujú niektorí. To je všetko spontánne. Filmoví znalci. A to ešte napríklad to nie je vo výstave, ale ja som napríklad môjmu vnukovi, a to je v Taliansku pri Benátkach, metrovú ponorku kapitána Nema spravil. Rovnakou technikou. Potom tam mám z kozmických Battlestar Galactica Online stíhačku kozmickú, ktorú zase má Prasinovec jeden, ďalší nejakého filmu s Tomom Cruiseom, zase ten vrtuľník, to má zase ďalší, jednoducho ako model, ako rob, čo ťa baví a čo dokážeš jednoducho. No, tak ste mik. Ja som, áno, naozaj ja som jednoducho spontánny a opäť zastojovať, to je presne to krásne na krídlach zdania. Neviem, mám napríklad aj tú sošku Havran s perlou. Pred našim domom je orech lásky a je tam, ja poviem, skupina vrán z Panskej záhrady, je ich asi 10, už asi 5 rokov, nie viac, 10. Tam chodia a zbierajú zavčasu na jar orechy, čo zostali na strome, vyniesú si ich na strechu a tam ich vyžierajú. A tak si hovorím, a asi, tak som si ich spravil, tak som si spravil jednu vránu. Ako len tak pre seba, aby mi zostal taký ten moment. Vo vašej tvorbe sa ale vyskytujú také série, že nerobíte niečo len tak, že jednu vec a viac sa tomu nevenujete, ale že je to v sériách a akoby na pokračovanie. Vraciate sa niekedy k svojim námetom, alebo rozširujete ich, alebo používate na ne nejakú inú techniku? Viete, ja neviem ani, prečo som sa k tomu dopracoval, len sa postupne došlo k tomu, že základný formát, ktorý ja používam, myslím, že sú tam len 3 obrázky zo všetkých, ktoré sú naležaté. Neviem, prečo mu vyhovuje buď štvorec, ale neskôr zistím, a to je na stojatov dĺžnik, jednoducho obrazy na stojatov. A zistil som, že tým jedným obrazom alebo grafikom nie som schopný vyjadriť všetko, čo momentálne cítim. Tak úplne prirodzene sú to buď dvojice, trojice, štvorice, dokonca tam mám skupinu 9 grafík, ktoré vytvárajú nejaký vizuálny efekt. Je to o pocite, dojme, atmosfére. To nie je, to nemá dokumentačný charakter, takže je tam skôr o symboloch, tak by som povedal, o optické umenie.
jednoducho. Na prvý pohľad vo vašich dielach prezentujete aj farby. Sú dosť farebné niektoré práce. Máte rád farby? Mám rád farby, možno aj okrem iného preto, každý z nás nájdeme nejaké preferované farby. A nakoniec sa tam ukáže, že všetko hnedé, tóny, a to jedno, preženiem poviem, od olivovej až naozaj po terakotovú. Jednoducho všetky možné odtiene, čo trošku je. A potom tyrkysová, modrá, také tie teplé odtiene modrej, neviem prečo. Biele je napríklad veľmi málo, aspoň na malovaných obrazoch naozaj výnimočne používam. Vzhľadom na to, že som okrem iného učil aj farebnú televíziu, tak zrazu zistíme, že tá digitálna tlaž vás obmedzuje. Tam sú predsa, v televízii máte tri farby RGB, červená, zelená, modrá. Ostatné sú nespektrálne farby. V tlačiarniach zase máte, to je v tom systéme CMYK, kedy máte purpurová, azurová, žltá a čierna. A dokonca aj v textile máte červená, žltá, modrá. No a pokiaľ robíte pigmentové, to znamená malujete, a jedno na ktorýkoľvek, tak máte celé spektrum farby, ktoré vám tieto ostatné médiá digitálne v podstate neumožňujú. A tak to je jednoducho holý fakt. Tak si v podstate vychutnávam. Často sa pýtajú umelcov, majú svoj rukopis, samozrejme, buď tvoria veľké diela, alebo naopak miniatúry, alebo sú to len maliari, že majú radi farby, štetce a tak ďalej. A u vás sa to nedá povedať. Vy robíte proste všetko a robíte to veľmi spontánne. Dovolím si povedať, že ste vlastne taký zvláštny druh. A to vás nechcem uraziť, ale nie, práve že vyzdvihnúť to, že robíte veľa techník, veľa tém. Takže keď by som sa spýtala, že čo ešte plánujete, tak asi mi to neviete zodpovedať, túto otázku. Je pravdou, že môže sa prihodiť, že táto výstava bude pre mňa zlomová. Neviem, či inou technikou, ale všetky techniky, ktoré pri tých prácach a pri ich tvorbe využívam, je, ako som spomínal, vysnívaná, plánovaná budúca stavba drevenej lode historickej španielskej galeóny San Felipe, mierke 1:50. Dĺžka, myslím, kompletne 2,5 metra, výška zhruba takisto, aj s stožiarom. No a vzhľadom na to, že život je taký, som musel odložiť začatie týchto prác, tak všetka tie techniky, ktoré sú použité, aj druh tvorby, sa viaže ku všetkému, čo v tej plánovanej budúcej stave budeme jednoducho potrebovať, aby som nestratil zručnosť, znalosti, návyky dokonca, by som povedal. Takže sa to ja ani nemám pripravený môj ateliér, takže je to dielňa. Že by som nemal robiť ani tlačiarenský líz, alebo vypalovacú pec, ono je to všetko úžasné, ani držím palce, ale... Čiže všetko to máte doma? Ja to mám všetko doma, všetko doslova do písmena, to, ktorí ma poznajú, doslova do písmena, na kolenách robené. Takže, ako... Spomeňme ešte možno počet vašich prác. No tých prác, ktoré sú vystavené, obrazov je 84. Tých, čo grafik, sú doma? To doma, je ešte ďalšie množstvo. Takto, ono je množstvo darovaných. Ja mám napríklad v Anglicku, v Holandsku, v Taliansku, mám v Čechách, mám darované obrazy, ktoré jednoducho ako nevystavujem. Doma mám, myslím, že asi 5 obrazov, ktoré som ja akože považujem za nedorobené. Tak jedno, a mám tam ďalších asi 8 zase rozrobených, pripravené aspoň formáty. A čo sa týka tých grafík? Tých grafík vystavujem 140 asi a niečo okolo, keď poviem 450, 490
ešte mám doma v digitálnej forme. Alebo v podobe jednoducho, ja ako nebudem zbierať papiere, lebo to, potom ja to mám uložené nejaké aktovky alebo záložke. Ja nechcem byť grafik, ja jednoducho len nechcem stratiť zručnosti pre budúcu stavbu lodi. A tak je to isté aj s tými sochami, ktoré vystavujem zhruba 30 plus šachovnica, 32 figúr, 32 kameňov. Tá šachovnica je 1,40 na 1,40 a podstava má 9 cm. To sú všetky figúry robené, ktoré sú určené ako hrateľné, vonkajšie na terasu. Ako sme sa už o tom, alebo ako som spomínal, už má 4 partie za sebou odohraté. No a potom je tam zvláštna skupina, ku ktorej som sa dopracoval postupne, a to je v podstate asi posledné štádium momentálne toho vývoja. A to je, som začal robiť reliefné obrazy s ohľadom na to, že sú medzi nami aj iní ako zdraví. Takže tam mám obrazy najprv doplnené brajlovým písmom. To bolo len tak. Ja som to nazval spontánna privátna osveta. Nezaručujem za absolútne perfektnú ako kvalitu, alebo... A poznáte brajlové písmo, alebo... Poznám, ja som sa aj pozeral. Viem jednoducho, ale napríklad ja Brichtov stroj nemám šancu získať, lebo by som musel byť v Unii nevidiacich požiadať a je to veľký problém vôbec zohnať. A to je úplne iná problematika. Ale začal som robiť aj obrázky, ktoré sú už aj reliefom upravené tak, aby boli čitateľné nevidiacim, nielen nadpis, ale celý obraz. Takže sú to obrazy, ktoré sú spracované do tejto grafickej podoby z fotografií reálnych. To sú reálne morské živočíchy, hudobné nástroje sú tam. Mám tam hmyz spravený na niekoľko. Jasné, že ja by som povedal, a to je na zamyslenie, síce zatiaľ som sa márne pokúšal niekoho navodiť, že je to neuveriteľný podnet na vytvorenie, naštartovanie pilotného programu pre deti a mládež nevidiacich. S týmto, lebo v takejto podobe, ja neviem, či to vôbec niekto takto robí, plus, ak je to pilotný, je možnosť nájsť aj zohnať dotáciu, ak si uvedomíme, že do konca júna je z Európskeho fondu, ja neviem, či 8 miliónov k dispozícii, tak ako som zaregistroval na takýto projekt, je od 25 do 250 tisíc. Upozorňujem, nie pre mňa. Ja som len spravil fúrik a ja by som rád, aby nejakí mladí začali tlačiť ten fúrik ďalej. Takže je to taký námet, či sa chytí, lebo nie, to ja neviem, ale ja vo vnútri by som bol rád, keby sa to dalo pretaviť aj do takéhoto programu, aby táto výstava mohla byť takým tým popudom, a prepitujem Hlohovec, naštartovať takýto program. Predsa som vás len nachytala, pretože nežijete len pre dnešok, ale už myslíte myšlienkami aj do budúcnosti a máte nejaké plány. Takže nie je to o tom, že by ste neplánovali. Takže ja si myslím, že tieto plány raz zrealizujete, lebo máte stále tú energiu a stále tú myšlienku. Máte komu ju predať tým mladým, malým deťom, ktoré sa asi stále pýtajú a chcú vedieť viac. Takže v tomto vám budeme držať palce. Ja som vás teda prerušila. Pokojne dokončite svoju myšlienku. Ono všetko, to, čo sme hovorili, a keď sa nad tým zamyslíte, svojho času ma zaujalo, že v Japonsku, na jednom z tých severných ostrovov, je tam komunita, ktorí žijú nadmerné množstvo, viac ako 100 ročiny sú tam. A zistilo sa, že to nie je ani stravou, to nie je ani cvičením, ale je to takouto filozofiou života. A som to zazrel aj na internete, ikigai, také 4 oblasti. Robiť, čo viem, čo ma baví, aby to bolo kreatívne. A teraz naplňam to štvrté, a to je pre niekoho, pre komunitu. A to je jedna z vecí, ktorá začína, alebo si ja dlhšiu dobu vnímam, opadáva takéto
komunitné zmýšľanie ľudí. Myslieť aj na toho druhého, nielen na seba. A na táto výstava snáď ako... A touto si naplňam, lebo tieto výstava pre deti. Aj tak je to, myslím, že aj v tom mojom infoletáku. Osloviť tie decka, nech sa zamyslia, a tam si musím prihrať polievočku. My dôchodcovia jednoducho nie sme na odpis. Veď ako my nie sme. A nakoniec sa mi vidieť, aj odpad používam ako základ pre niečo nového. Takže asi toľko ja ako... Ja si myslím, práci. Že povedali sme už dosť, treba vidieť, takže toto je aj pozvanie pre našich divákov, kto má záujem prísť sa pozrieť do Vlastivedného múzea na výstavu výtvarníka Štefana Mika. Máte stále dvere otvorené, dokonca tam môžete stretnúť aj samého autora, ktorý vám o svojich prácach porozpráva. Takže budem mimoriadne rád. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa s nami mohli porozprávať aj o vašich dielach, ktoré máte asi takisto rád. Možno, že bude nejaký fanúšik, ktorý si tam nájde tiež to svoje. Takže dúfam, že budete pokračovať, že budete mať veľa kreatívnych a inšpiratívnych myšlienok. Veľa zdravia ešte želáme. Ďakujem a pozývam všetkých na tú výstavu do 30. mája. A myslím, že je tam niekde určené aj tie otváracie doby. Veľmi rád. No a spolu s odkazom pána Mika, že robte, čo vás baví. S týmto sa lúčime. Dovidenia a do počutia.